List, akože to mal byť list od nej. Ty si myslíš, že by som to nezistil, veď ja poznám jej písmo. To si nedomyslel. Nie, ja som to chcel napísať vo Worde a vytlačiť. A ako podpis tam malo ísť srdiečko. Mre? Nie, ako... Si kamoš, fakt, ale... Naozaj si myslíš, že by som sa z toho listu dozvedel niečo, čo už dávno neviem? Dôležité je, že čo viete, keď vám nič nepovedala. A? To, že ma nechce, to stačí. No a na to ste prišli ako? Vycítil som to. Mhm. Aha, takže vy ste vyznali lásku, povedali ste, že s ňou chcete byť. A ona mlčala? No ja som jej tiež nič nepovedal. Tak prechádzali sme sa po meste, hrali sa Zelenkou, potom som nastúpil do auta a ostatné už viete. Mhm. Aha, a z tohto ste akože ako vydedukovali, že vás nechce? Tak keby ma chcela, tak niečo naznačí, nie? A vy ste akože čo naznačili? Nič. Ja viem, znie to hlúpo, ale nechcel som ju dostať do situácií, ktoré by jej boli nepríjemné. Bože môj, koľko toho dokáže jeden muž napáchať, keď nehovorí na rovinu? Dajte mi telefón. Telefón. Na čo? PIN. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vážne? Dobre, zavolajte jej, povedzte, že ju milujete a že chcete s ňou žiť. Jasné? Ja by som ju posluchol. Volaj. Počkaj, akože chcete, aby som zavolal? A čo im mám povedať? Ahoj, milujem ťa, ľúbim ťa. Áno, presne to. No poď.